robíte paniku. Snáď je vám jasné, že Ivanka nemôže byť vo väzení sama. Ale prečo si nám to nepovedala? To sme sa naozaj museli dozvedieť od Šimona? Bolo to moje rozhodnutie. A myslím si, že to bolo najmudrejšie riešenie. No dobre. Čo teda ďalej? Aký je plán? Plán? Ty si zase s nami? Samozrejme, že áno. Veď ide o moju sestru, tak urobím čokoľvek. Tak to rada počujem. Aj ja. Takže, ja budem dávať pozor na Ivanu a vy za ten čas zoženiete nejaký poriadny tovar a hlavne kupca. Vy sami? Ak budete držať spolu, tak sa vám to podarí. Ale ak sa zase pohádate... Nie, samozrejme, že nie. Toto je vážna vec. Budeme ako mušketieri. Teda, mušketierky. Tak to sa mi páčite. No. No čo, vyriešili ste to? Prepáč, že som dnes na teba kričala. Viem, že za nič nemôžeš. V poriadku, opustené. Tak vidíme sa. Tak počkaj, a čo, kam ideš? A čo bude so Zorkou? Dohovorili ste jej? Šimon, prestaň tam kuritovať moje vnúčky a konečne vyrábme. No, tak vidíš, ako sme jej dohovorili. Čo? Čo s ňou budem robiť? Tak urob, čo chce. Keď tak veľmi túžiš do väzenia, nech si ide. A vy nie ste normálni, tak Petra, ja som si myslel, že aspoň ty budeš... Šimon, my sme svojská rodina. Ja som si myslela, že si už zvykol. No na to sa nedá zvyknúť. Vždy ma niečím novým prekvapíte. Šimon, tak bude to. A?